obyčajnom taxíku obvykle za odvoz platíte. Máme tu jedno prekvapenie. V tom našom môžete peniaze vyhrať. Správna odpoveď. 200 eur je tvoj. Neverím. Výnimočný zábavný kvíz. Ja som tak vystresovaná. Do ktorého môžete kedykoľvek nastúpiť aj vy. Koho by to napadlo? Premiérové časti IQ Taxi. V pondelok po 15. na Jojke.